Vítajte na tréningu Vedomá reč tela. Dnes sa budeme venovať tomu, ako cez prácu s telom môžeme ovplyvniť emocionálne prežívanie, získať väčšiu rovnováhu a stabilitu. Povieme si zároveň niečo o tom, ako správne dýchať, ako si uvedomiť dých vo vlastnom tele a ako nájsť vlastné telo vo vlastnom tele. Ja som sa tu mal dneska fantastický prvý tréning, kde som si oddychol výborne a zároveň sa aj niečo nové naučil. Určite si viem zobrať viacej tie relaxačné cvičenia, že či už večer doma, alebo proste počas toho práci si vlastne troška urobiť nejakú prestávku, alebo s tými masážnymi guličkami vlastne sa troška zastaviť počas toho dňa, že nenabalovať ten stres na seba len novými úlohami, ale zastaviť sa a troška... No, celý dojem úžasný tréning. Absolvoval som niekoľko tréningov, ale takýto som ešte neabsolvoval. Načerpal ma energiou tento tréning a určite ho doporučujem.